Sliepka domáca. Slohová páca. Sliepka domáca. Kot kudákavá je pozostatok vtáka. Krídla síce má, ale sú jej natrt, lebo nelieta. Sliepky sa delia na znášanlivé a neznášanlivé. Znášanlivé znášajú vajcia a neznášanlivé sú dobré len na polievku. Suseda Eisenzweigerová povedala, že polievka zo sliepky sa volá slepačný bujón, ale ja viem, že je to kujón. Aj oco s mamou sa znášajú. Teda niekedy. Ale vajcia neznášajú. A to je škoda. Nemuseli by sme ich kupovať. Pre mňa je záhadou, ako sliepka vie vložiť bielok a žltok do vajca bez toho, aby urobila dievku na škupine. Sa jeho chcete, ale skúste to urobiť, skúste, no. A sliepky to vedia, ale nepovedia. A viete, kadia sliepka vypúšťa vajcia von? Ja viem. Ale čo sa dá robiť, keď sliepka iný vhodný otvor na znášanie vajec nemá? Počkajte. Sliepka, keď znesie vajce, tak kotkodáka. Oco vaví, že slepice v jeho kancelárii kotkodákajú furt. Sliepky normálne znášajú vajíčka preto, aby sa z nich vyliahli kuriatka. Ale zlí ľudia im vajíčka poberú a požerú ich skôr, ako sa z nich stihnú vyliahnuť kuriatka. Tak som zvedavý, čo by povedali ľudia, keby im sliepky urobili to isté. To by ste počuli, ako by ženy kotkodákali a muži kikíkali. Muž od sliepky sa volá kohút. Kohút neznáša vajcia a preto nie kotkodáka, ale kikíka. Na dedine používajú kohútov namiesto budíkov. Kohúty kikíkaním budia sliepky a ľudí, aby už išli hábať pre seba. Veď každá sliepka k sebe hábe, tak aj oni potom. Suseda Eisenzweigerová povedala, že kohút je užitočný hlavne preto, lebo jíma sliepky. Že jíma. Tak také slovo som ešte nepočul. Vysvetlila mi, že jímať to je akože milovať. Ja milujem Ivonku z tretejce, ale ju nejímam. Fakt, ja neklamem. Suseda Eisenzweigerová sa rozhodla, že bude na záhade chovať sliepky. Objednala si 5 sliepok a 5 kohútov. Predavač jej vysvetlil, že na 5 sliepok stačí jeden kohút. Ona však trvala na svojom 5 sliepok, 5 kohútov. Povedala mu, pán môj, ja som už 10 rokov vdova a viem, čo je to byť sama. Fakt, ja neklamem. Pravdou je, že kohúti pestujú mnohoženstvo, teda mnohoslepačstvo, lebo sa im to páči. Aj mužom by sa to aj páčilo, ale ženy im to zatrhli. Oco povedal, že sliepky sú primitívne tvory, ľudovo povedané sposté. Ja nesúhlasím. Sliepky domáce sú užitočné tvory. Dávajú nám paženicu, omeleletu, kujón, kujatka, na smotanie a kúje oka na nohe. Na záver mojej slohovej páce sa rozlúčim slepačím pozdravom. Kut, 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 kodák, daj si pozor na zoba. Dobre, čo?